Ahojte, vitajte pri dnešnom Sinsay haule a ako vám môže byť jasné už z toho, ako vyzerám, aspoň dúfam, že je to jasné, toto bude prvé také zvianočnievajúcejšie sa video, pretože už máme teda november, čiže Vianoce už naozaj sú za dverami a Sinsay prišiel s kopou krásnych vianočných vecí, už asi niekedy v oktobri, možno aj v septembri, ale ja som stále odolávala. Čakala som, kým tam toho budú mať viac a viac, aby sa tá objednávka oplatila, nech nerobím 3 maličké, ale nech sa to tak naskladá do jednej veľkej. No ale už som neodolala, už som to nevydržala, pretože tam bolo pár vecí, ktoré som naozaj chcela. Spravila som si objednávku, balíček mi prišiel domov, mám ho tu vedľa seba, takže začneme rovno tak, že budem tie veci vyťahovať, ukazovať vám ich. A ako vidím tu na vrchu, tak ešte sú tam aj také posledné zbytky jesene, tak asi začneme rovno tými. Vedľa mám tablet, aby som vám mohla hovoriť ceny a samozrejme dole v popisku, pokiaľ si to rozkliknete, tak vám tam tie veci nalinkujem podľa tých kódikov a potom vám stačí si ten kódik skopírovať, hodiť ho do Sinsay a aj ak by ho náhodou nemali, že by bol vypredaný, tak ono vám to podľa toho kódiku nájde a viete si tam potom zaškrtnúť, aby vám dali vedieť po naskladnení. Takže preto to robím, preto tam dávam tie kódiky, aby keď je to niečo také, čo sa vám páči, ste si to mohli aspoň takto odškrtnúť, aj keď to teda práve nebude trebárs dostupné. Ak milujete Vianoce tak ako ja, tak budete chcieť túto jesennú časť čo najrýchlejšie preskočiť. Poďme si ju teda odbiť. Ako prvé, toto ste už videli v tom videu, kde sme spolu piekli kaštanové hríbiky. Ak ste ho nevideli, na jednu alebo na druhú stranu vám to hodím. A ja som si to vzala vtedy hneď dvakrát. Jedenkrát pre mňa, to je to, čo ste videli, čo som rozstrihla, používala. A druhýkrát tu mám znova túto sadu, pretože som ju vzala niekomu ako darček. Mne sa páči, ako to vyzerá. Aj táto jesenná špachtlička s tou muchotrávkou, s listkami naozaj roztomilé a práve aj to vykrajovatko k tomu takéhoto hríbika alebo muchotrávky. Podľa mňa krásne ako darček. Bolo to v zľave z 2,50 na euro 50, čiže naozaj sa to oplatilo. A ja verím, že to niekomu urobí radosť. Potom tu mám takúto krabičku a aj keď mám zakázané kupovať šálky, tuto som dostala špeciálne povolenie od manžela, pretože on mi šálku, tú istú, ktorú tu mám, rozbil, alebo teda odbil mi z nej kus. Takže som si ju objednala hneď znova. On hneď ako to odbil, tak mi povedal, že ak máš tú šálku ešte niekde a vieš odkiaľ je, tak si ju objednaj znova a ja ti to zaplatím. Samozrejme nechcem, aby mi to platili, to zo Sinsay, stalo to pár korún, ale objednala som si ju znova, takže takto vyzerá. Možno si ju pamätáte z nejakých mojich predchádzajúcich videí. Je to táto bielo-čierna šálka, na ktorej sú takéto kostričky mačičiek. Naozaj krásna halloweenska, dá sa povedať, čiže nie je úplne jesenná, skôr halloweenska. Mne sa páči, ja ako milovník mačiek, proste som ju chcela druhýkrát a cena bola 3,50, čiže naozaj výborná cena. Ona je taká dosť veľká, možno to aj vidíte pomer k mojej hlave, že je to taká šálisko. Neviem, či tu vôbec píšu, že na koľko mililitrov. Asi nie. Asi nie, ale podľa mňa na takých 400 to bude. 350, 400, počkajte. Tu mám na 400 a príde mi, že asi sú rovnaké, takže asi 400. Tu mám teraz čaj. Táto vecička je tu úplne od vecí, pretože nie je ani jesenná, ani vianočná, ale mala som ju v košíku dlho, skrátka som ju potrebovala, takže som si ju objednala a vravím si, že vám to rovno ukážem. Dala som dole aspoň ten plast, nech sa vám to neleskne. A je to teda set dvoch plachiet do detskej postielky. Klasický rozmer 60 na 120, čiže taký ten obdĺžnik, ktorý máme aj my, ktorý sme kupovali v Ikei. To je, myslím si, že taká naozaj univerzálna veľkosť. A je tu jedna sivá plachta a jedna biela so sivými bodkami. Pôvodná cena bola 5,99 a je to 100% bavlna. Ja mám teraz iba dve plachty, tie som kupovala v Ikei, ako ste videli. A chcem mať teda minimálne 4, pretože viete, ako to je, keď budú dve práve v praní, tak aby som mala čo navliec na tú postielku, pretože predsa len sa to, ja neviem, oslintá, ociká, ogrcká, čokoľvek sa s tým môže stať, takže nech to viem striedať a meniť a naozaj mi prišla aj tá cena, aj to ako vyzerajú veľmi dobre, aj takto na dotyk je to veľmi príjemné, jemnučké. No uvidíme, keď to začnem používať. A predtým, ako sa už vrhneme na tie úplne vianočné veci, na ktoré sa mega najviac teším, tu mám ešte jednu takúto vec, najskôr ju rozbalím, nech to zase lepšie vidíte. Neviem, či sa toto dá považovať úplne za vianočnú vec, ale mohlo by sa, pretože je to zlaté a je to mašlička, čiže niečo s Vianocami to už určite evokuje a je to reťazka na krk, samozrejme bižutéria, je to zo Sinsay, ale mne sa naozaj páčila a úplne si viem predstaviť, že by som si takúto reťazku kúpila aj normálne zlatú alebo pozlatenú, alebo aj striebornú, ale tá zlatá je predsa len momentálne mne trošku srdcu bližšia. Vyzerá krásne, stála euro 99 a je to normálne proste mašlička na krk. Môžeme si ju vyskúšať.
Tým, že je to len bižutéria, tak jej samozrejme dlhú životnosť nedávam a ja sa už snažím si bižutérie nekupovať, pretože potom to ščerná a je mi to zbytočne ľúto, že vyhodené peniaze a nedá sa to nosiť a musím to zahodiť a tak, ale keď toto bolo tak hrozne pekné, že som si povedala, že mi to za to stojí, či už na Vianoce k tomu vianočnému štedrovečernému stolu alebo proste počas toho decembra to nosiť takto na krku. Za mňa veľmi pekné, akože ja sa teraz nevidím, ale samostatne ako kúsok sa mi to páči a verím, že to dokážem aj skombinovať, možno nie s takýmto tričkom, možno s niečím, čo bude mať trošku väčší ten výstrih, aby to sedelo na tej pokožke, ale aj tak si myslím, že by to mohlo byť pekné. A teraz už sa poďte so mnou tešiť z tých vianočných nádherných vecí a začneme tým, čo sa tu na mňa úplne usmieva najviac a ja nemôžem odolať. Úplne nadšená som z toho a ak ma poznáte, tak viete, že ja milujem tieto infantilné, uchylné zvieratka na stromčeky plstené a ja som im zase nemohla odolať. Z minulého roku mám kopec myšiek, pretože vtedy mali hlavne teda myšky. Mám aj nejakého jelenčeka, ale ten je z Pepka, myslím. No a tento rok mali takéto, čo to je, veveričky? Asi sú to veveričky. Opäť úplne najväčšia topka. Sú nádherné, prenádherné, to spracovanie je krásne, tie tváričky, to ako ich dotvorili, že táto má pasikavý vianočný šálik, táto má zase sveter, taký ako mám ja tričko, karovaný a k tomu má šálik a potom ešte mám jednu. A toto je teda jelenček, pretože má parohy, čiže toto sú asi srnky. No, podľa mňa sú to veveričky. Je trošku oranžovší a toto je také dohneda, takže toto bude jelenček a ten má teda takto parôžky a má takýto štrikovaný zase šálik a bielu bundičku. On má tie končatiny, čo sa mi páči na, ako sa to povie, na drôtiku, čiže vy si ich viete trošku tak ako keby nasmerovať ako chcete. Aj tú ruku vidíte, že môže ju mať takto, takto a drží v nej čečinku. Tieto tri mali práve, keď som si ja robila objednávku, takže samozrejme som si všetky vzala. No a teraz mi začali chodiť upozornenia, že majú ďalšie a ďalšie. Aj srnčeky rôzne, aj zajačikov, aj kadečo všetko. A ja neviem, či si nebudem musieť spraviť ďalšiu objednávku. Samozrejme nekupujem si, že 2 kusy z toho, 2 z toho, ale z každého aspoň po jednom. Potom na tom stromčeku ja to absolútne milujem. Ja, akože prepačte, ospravedlňujem sa všetkým, ale ja mám najlepší vianočný stromček so všetkými týmito zvieratkami plstenými, s kopou vecí, ktoré som vyrábala. Proste úplne taký infantilný môj, že nikto nemá rovnaký. Úplne podľa môjho štýlu. Fakt, ja ruku do ohňa by som zaň dala, ako sa z neho teším. A neviem sa ho dočkať ani tento rok, aj keď neviem, ako to bude tuto s babetkom, ktoré ešte nie je na svete. Či vôbec nejaký stromček mať budeme, či vôbec budem ozdobovať, vôbec netuším. Každopádne, ak nie, tak ma počkajú na rok, pretože sú mega. Cena jedného 2,99. Ak máte podobnú úchylku ako ja, na toto je Sinsay úplne, že číslo 1. Tí, čo ma poznajú, vedia, že milujem Grincha a že Vianoce bez Grincha u mňa neexistujú. Ja ho pozerám každý rok. Toho klasického, ten starý film s Jimom Carreym, nie tie kreslené animované rozprávky, ktoré sú teraz, pretože to už nie je ono. No a oni majú v Sinsay celú jednu sekciu Grinch. Asi majú proste nejakú licenciu na Grincha, takže to tam všetko možné majú. A mne sa tam páčia samozrejme pyžama, trička, papuče, všetky tieto veci a potom aj kopec takých vecí do domácnosti, práve čo sa týka aj dekorácií alebo aj tých praktických vecí, ako vám hneď teraz ukážem. Ako prvá vec, opäť môj obľúbený nástroj a úplne najpoužívanejší nástroj v kuchyni je pre mňa práve táto špachtlička, alebo moja mamina hovorí lízatko a ja som to po nej prebrala, ktoré je proste zelené a má na sebe postavičku Grincha. Toto mi inak hneď 2 z vás aj posielali, keď ste to tam zbadali. Poznáte ma, tak hneď ste mi na Instagrame posielali link, že niečo takéto majú na Sinsay a ja som vám aj odpísala, že ďakujem, ja už to mám objednané. Čiže naozaj ja som si to tam vysledovala a hneď ako to mali, som si jedného vzala. A cena bola 1,99 €. Druhýkrát Grinch tu a toto sú malé uteráčiky na ruky. Majú aj kuchynské utierky, inak teraz mi napadlo. A majú aj veľké uteráky, normálne osušky a tak. Ja som si vzala tieto malé, nad tou osuškou ešte stále uvažujem, ale nie len o to, aby tam bol Grinch, mne sa ten Grinch musí aj páčiť, pretože majú tam veľa vecí, kde ten Grinch je, ale je to buď teda ten kreslený, ktorý už nie je môjmu srdcu tak blízky, alebo sú to také znetvorené grinchovské postavy, ktoré ani nevyzerajú úplne ako Grinch, že sú tak nepekne nakreslené. Čiže mne sa to musí aj páčiť, nemôže to byť, že hociaký Grinch. Trebárs v Action majú kopec postavičiek Grinchov od maličkých cez väčších až po veľké, ale oni sú tak škaredí do tvary, že sa vôbec nepodobajú. Takže tie som si vôbec nekupovala, aj keď nejakú postavičku Grincha by som úplne rada mala, ale naozaj takú realistickú, to by sa mi páčilo. Tuto teda tieto dva malé uteráčiky, ktoré sa mi z tej ich selekcie veci páčili najviac. Jeden je takýto zelený, tmavo zelený, ten pôjde do tej mojej zelenej kúpeľne na Vianoce.
Aspoň to teraz všetko stihnem poprať dopredu. A sú tam teda takéto malé hlavičky a rôzne vianočné zdobenie pomedzi to. A z druhej strany je iba jedna takáto veľká postava Grincha. Môžete vidieť, že veľká hlava takto stojí, má prekryžené ruky, čiže nie sú to veľa malých hlavičiek, ale jeden veľký v strede. Opäť dám to na ruky, buď v tej kúpeľni, alebo kľudne aj v kuchyni. Ja aj tam mám vždy mydlo na ruky, takže aj tam by sa to mohlo zísť. Zabudla som vám povedať, cena tých uterákov bola 4,49. Mám tu ešte takéto nádoby na koláčiky, opäť s motivom Grincha. Ja mám nádoby na koláčiky, ale vôbec nemám takéto klasické okrúhle. To, čo mám ja, sú väčšinou také vyššie, čo sú akože pekné na pohľad, ale nie sú také praktické. Tým, že sú vyššie, tak sú tam nahádzané tie koláče na sebe. Nie na všetko to úplne sedí. Na nejaké vanilkové rožky kľudne to môže byť jedno cez druhé. Ale pokiaľ máte nejaké pekne zdobené medovničky alebo niečo, čo má na vrchu čokoládu, nechcete spraviť 10 vrstiev, aby sa to nejako nepoškodilo, nepolámalo, nepolepilo o seba, tak sú najlepšie práve, aspoň podľa mňa, tieto klasické okrúhle nádoby na nejaké sušienky, vianočné pečivo, cukroví. Takže som si vzala túto trojsadu. Hovorím trojsadu, pretože sú tu 3 tie nádoby. Toto je tá najväčšia, ktorá je takto červená, dookola sú malé hlavy Grincha, hore je jedna poriadna a ideme to otvárať ako matriošku. Vo vnútri sa nachádza druhá nádoba a to je takáto opäť grinchovsky zelená. To by mali už stanoviť takú farbu grinchovsky zelená, kde je takto veľká hlava a dookola znova tieto malé hlavy, ale na zelenom podklade. A keď otvoríme túto druhú matriošku, tak tu máme posledného Grincha. A ten je opäť červený a tu vidíme celú tú postavu, toto je inak tá rovnaká, ako je aj na tom uteráčiku, čo som vám ukazovala. A dookola znova tieto maličké, čiže toto je taká najmenšia. Za mňa asi najmenej praktická, pretože veľa tu toho nedáte, ale ja som si vravela, že keď sem aj dám nejaké vianočné pečivo pre niekoho a potom mu to dám ako darček, že proste jedna nádobka mi chýbať nebude. Alebo treba sestre, alebo tak niekomu, kto mi to ešte potom vráti. Táto sada 3 nádob stála 5,99, čiže 6 eur. Čomu som tam naozaj neodolala, pretože slabá vôľa, ale oni tam majú bezkonkurenčne najkrajšie kuchynské utierky. Mne sa tam páčilo 3 a vždy je to sada 2, čiže vlastne 2 a 2, takže 6 by sa mi ich tam páčilo. Nakoniec som samu seba pritlačila k múru a povedala som si, že nie, nebudeš si objednávať všetky a objednáš si len tie 2, takže jedný som naozaj odtiaľ vyradila a nechala som si len 2 a ešte som si povedala, že uvidím, či si ich nechám alebo či ich neposuniem, pretože práve kuchynské utierky sú podľa mňa super aj ako darček pre niekoho z rodiny, pre, ja neviem, pre starké, pre svokry, pre aj sestry, aj pre hocikoho proste z rodiny. Kuchynskou utierkou nič nepokazíte, pretože ich používajú všetci a pokiaľ sú pekné, tak môžu robiť vždy iba radosť. Takže nakoniec som vzala tieto. Jedna je teda čisto zelená, ale takáto štruktúrovaná, kockovaná a je to úplne taká tá tmavá vianočná zelená. A tá druhá je takto zdobená, vidíte tu toho vtáčika a tieto cezmínky a šišky a spolu naozaj krásna sada. Stála 2,99 a všetky tam stoja 2,99, čo sú takto podvebalené. Takže týmto som neodolala, uvidím, pre koho to vymyslím. A druhé, ktorým som neodolala, sú zase tu. A toto je trošku iná sada, pretože jedna je pásikavá, sivo-biela, to je taká klasika elegantná, ktorá sa hodí podľa mňa úplne každému. No a z druhej strany máte opäť takúto svetlú a sú na nej jelenčeky a stromčeky. Chcela som povedať, že imelo, ale to nie je imelo, to je stromček. Potom tu je nejaký domček sivý, vločky, hviezdičky, čiže takáto sada. Toto je taká neutrálnejšia, toto je taká výraznejšia už, ale naozaj týchto sád kuchynských utierok tam majú množstvo. Aj kopec iných ešte nádherných, takže ak nejaké zháňate, alebo práve ako typ na darček pre niekoho, tak sa tam na ne mrknite a možno práve objavíte aj tie tretie, ktoré sa mi tam tak páčili a spravíte si radosť a potom mi napíšte, aké sú pekné. Táto vecička je ale už pre mňa a toto je dish drainer 40 cm na 30. Ako sa to preloží? Odkvapkávač na riad asi. Odkvapkávač na riad, ale v takejto tej forme takej podušky, rohožky. Vyzerá to takto, ale je to odkvapkávač na riad. Ja mám čisto modrý, keďže kuchyňu mám do modra a ten tam mávam, že celoročne. Ten modrý, ten je z Ikei. Už ho tam myslím nemajú, to bola nejaká limitka, teraz majú zase inú nejakú farbu. Oni to tak striedajú. No ale vianočný nemám, keďže mám len čisto modrý a keď je treba ten modrý v praní, tak ja tam dokonca nemám nič. Vtedy tam len vystieram nejakú práve takú tú kuchynskú utierku.
A keď som zbadala, že majú vianočný s takýmto pekným vianočným motívom, tak som si povedala, že si ho vezmem, pretože si myslím, že to tam bude zase dotvárať tú vianočnú atmosféru o to viac. Ja snívam o tom, že jedného dňa budem mať absolútne tak vyzdobený americký dom, viete, na Vianoce, že všade bude niečo vianočné a budete sa cítiť ako v tých amerických filmoch, v tých rozprávkach. Ja som proste vianočný úchyl a čím väčší gič, tým lepšie pre mňa. Čiže pre mňa je to, že v tej kuchyni bude niečo aj takto stále vianočne vyložené, nebude všetko ako treba šálky sú poschovávané v skrinkách. Toto tam bude stále položené vedľa umývadla a bude mi to spríjemňovať ten vianočný čas. Mohlo by to kľudne za mňa byť trošku výraznejšie tými farbami, treba tá červená by mohla byť kľudne taká červenšia echt viac ako toto je také neutrálnejšie, ale stále si myslím, že ten vzor je pekný a nakoľko nič takéto nemám, tak toto mi veľmi padlo do nôty. Cena tohto odkvapkávača na riad bola 2,50. Kúpila som si aj nejaké vianočné taniere, pretože opäť majú ich hrozne veľa a sama som sa nevedela medzi dvoma rozhodnúť, takže som si dvojo vzala, ktoré sa mi páčili najviac a potom ešte mi mamina posielala fotku, bola v Sinsay a naživo tam mali nejaké a poslala mi fotku úplne iné a opäť také pekné, že som mala problém, že možno by som si ešte objednala tretie, ale nie, stačí mi, sú to sady po 2, čiže 4 taniere, 2 veľké, 2 malé, ale nie z rovnakej sady. Ukážem vám za 6,50 2 malé, tieto sú také roztomilé. Neviem, ako sa to bude odrážať voči tomu svetlu, ale samozrejme vám ich potom natočím aj zbližšia. A sú to takéto červeno-rúžové na striedačku pásikavé taniere a potom sú tu červené bodečky dookola. Úplne, že najväčší vianočný gič podľa mňa a práve preto sa mi to tak páči. Predstavte si to na stole, na to nejaké vianočné pečivo, v telke nejaká vianočná rozprávka, úplne luxusná vianočná atmosféra podľa môjho gusta, takže naozaj sa mi hrozne páčili. Vianoce v tanieri, takto to presne vyzerá. Alebo si predstavte, že nejaké vianočné cukroví spolu robíme. Ja tam mám vždy pohľad z hora, z kamery a práve toto je úplne že dokonalý tanier na pohľady z hora, pretože je zdobený len po tých okrajoch, do stredu dáte to, čo spolu upečieme a bude to vyzerať naozaj pekne fotogenicky, takže ja aj na takéto veci vždy myslím. A rovno si rozbaľme aj tie 2 veľké taniere. Tie vyzerajú teda takto, čiže je to biely tanier a tu máme takto, čo to je, nejaká cezmína, proste tieto červené bobuľky krásne vianočné. A ešte je tu potom takto červený okraj len ako taký detailík. Neviem, či som spomínala, že tieto stáli 7,50, opäť sú tam teda 2 v tej sade a nemám im čo vytknúť. Sú naozaj obrovské, čo je super, pretože my, čo máme taniere, také, čo z nich jedávame večeru, čo sú teda akože veľké taniere, mám 4 kusy, to je všetko inak, čo mám z tanierov. Ja mám 4 malé, 4 veľké a často sa mi stane, že sú všetky v myčke a nemáme čo jesť, takže sa teším, že možno ich tam nechám aj dlhšie ako iba cez Vianoce. A tie sú teda o dosť menšie a častokrát mám problém, že proste položím 2 natreté chleby a potom by som si tu chcela naukladať zeleninu a nezmestí sa mi to tam. Tieto sú o trošku väčšie, no o trošku. Podľa mňa tak o 2 cm a keď je to na každej strane, tak dokopy je to akože celkom tak o dosť väčší ten priemer. Čiže si myslím, že toto bude úplne ideálne na tie moje večere, z každého rožku trošku, proste chlebiky, zeleninky, syriky, šunky, natierka. Ja to mám tak rada, to je moja najobľúbenejšia večera, suchá večera. Takže aj na to si to viem predstaviť, ale aj cez Vianoce si myslím, že keď to tam dám do toho šuflíka, tak to budeme proste používať na každodenné jedenie. Nebude to taký ten, že výstavný tanier, ale bude to normálny na bežné používanie. Ja sa vám ospravedlňujem, ale ja mám z toho takú radosť. Úplne sú dokonalé jedné aj druhé a som najviac rada, že som proste neváhala a kúpila som si ich, že som nevymýšľala zase a nepočkala som, kým sa mi vypredajú, pretože naozaj takéto malé hlúposti mi robia radosť. 6 € a radosti mám na celé Vianoce. Viete, čo mám ešte zákaz kupovať okrem šálok? Pretože 2 veci mám zákaz kupovať od manžela. Šálky, na ktoré som dostala povolenie a tá druhá vec, dám vám pár sekúnd, lebo ja už som vám to niekoľkokrát spomínala. No a kúpila som si to znova, pretože dám si to tu u seba v office a ono to ani nemusí vedieť. Možno si to ani nevšimne, že tu niečo pribudlo cez Vianoce a to je tento vankúš. Vankúše mám zákaz kupovať a návlečky na vankúše, pretože máme toľko vankúšov, že jemu to vadí, keď si sadne na gauč, že sú všade vankúše. No ale ja som tam tohto kamaráta vankúšového nemohla nechať, pretože je to Grinch a opäť, keď ho vidím naživo, vôbec neľutujem, že som si ho objednala, pretože nie je to taký ten potisk gumený na vrchu, že to hodíte do pračky a hneď sa vám to celé zošupe. Vôbec nie, práve naopak je to normálne na tej látke, neviem, ako sa to robí.
Nie je to proste vyšité, že by to bola výšivka, ale je to proste v tej látke. Ja neviem, ako sa to volá. Bohužiaľ, nevyznám sa v tom, ale pre mňa je podstatné, že to nie je taká tá plastová nálepka lacná, ktorá sa sperie zo šucha a tak. Takže to mne stačí. Veľkosť hlavy skoro normálne, že v ľudskej podobe. Takže mám takýto vankúš, čo je Grinčova hlava a dookola je vlastne veniec zdobený guličkami. Hrozne sa mi páčil. Úplne som si vravela, že kúpiš si ho. Potom som si vravela, nie, nemôžeš, lebo tuto pánovi manželovi bude zase zavadzať. A potom som si povedala, ja si spravím radosť, pre mňa bude stál 7,99. Ja tu mám gauč, takže prečo si ho nedozdobiť na Vianoce aj takýmto krásnym vankúšom. Čo tu ešte máme? Je tu nejaká takáto krabička, vôbec neviem. Tableware, čiže niečo na stôl, takáto plocha. Už viem, toto je podložka pod lyžicu, čiže je to takáto tvar lyžice to má, tak toto postavíte vedľa varnej dosky väčšinou, alebo ja to tak mávam. A keď niečo varíte, máte špinavú lyžicu, nemáte ju kam položiť, tak si to sem môžete položiť. Lyžica, nožík, naberačka, čokoľvek. Ja som mala takúto odkladaciu lyžicu v tvare muchotrávky, ak si pamätáte, ale už ju nemám, pretože môj kocúr sa rozhodol, že jemu sa páči a rozbil mi ju. Normálne ja neviem, čo robil v noci. Viem, že to bol on, pretože on chodí na linku, takže v noci zrazu obrovský rachot a išli sme sa pozrieť, alebo ja som sa išla pozrieť a muchotrávka bola na zemi a bola rozbitá na asi 20 marných kúskov, čiže už ani zlepiť, ani nič, takže momentálne tam nemám žiadnu takú lyžicu. Nejakú takú celoročnú budem znova zháňať, asi nejakú modrú alebo kľudne aj bielu, proste len niečo, aby to bolo praktické na to používanie. A keď som zbadala, že majú takúto krásnu vianočnú, tak som si znova povedala, že si urobím radosť, pretože nemám žiadnu, pretože je to naozaj praktické, je to keramika, potom to hodíte do umývačky a máte hotovo, čiže netreba to nejako viac vysvetľovať, verím, že viaceré z nás toto využívajú naplno. Táto keramická podložka s motívom tých lyžiarov stála 3,49 a potom tu mám ešte jednu naozaj praktickú vecičku, ktorú neviem úplne ako vám ukázať. Rozbalila som to, nech sa to úplne neleskne, ale sú to 4 tašky, takéto darčekové, na darčeky teda, keďže darčekové. A sú to takéto, jedna je červená bodkovaná, viete pre koho bude červená bodkovaná, úplne jasné. A je na nej takto Santa Claus, ktorý tu visí ako menovka, čiže napíšete maminke, v mojom prípade, úplne jasné. A máte takúto nádhernú tašku, hrozne sa mi páčila, naozaj krásna taška a sú tam teda dvakrát tieto menšie a potom sú tu dvakrát takéto väčšie, ktoré sa mi páčia už trošku menej, ale stále sú akože veľmi pekné, len fakt mňa zaujali tuto tie bodky. A to sú také naozaj vianočný motív, pekný, sú tu Santovia, je tu Rudolf, sú tu elfovia a znova rovnakí títo Santovia práve na napísanie toho mena a tiež dve, čiže sú vlastne 4 tieto taštičky. Sada týchto darčekových tašiek stála 3,99, čiže v podstate euro ako keby stála jedna a majú tam kopec motívov, takých tých, čo teraz fičia, aj treba, že Stitch a Kuromi a Hello Kitty, aj vo vianočnom motíve, že treba Stitch, ale má vianočnú čiapku a tak. Pre deti úplne super. A potom aj Grinča majú, tie sa mi tiež páčia, ale keď som sa rozhodovala, že zase nebudem sama sebe kupovať darčekové tašky, tak som si vzala tieto nakoniec. Ale ak si pamätáte, tak ja som si tam minulý rok kupovala aj látkové darčekové tašky. Normálne ako keby také vrecuška, ako majú deti vrecuška na telesnú s Grinčom a tiež majú aj rôzne iné motívy, nejakého vianočného Mickey Mousea a tak. A to je super, to určite odporúčam, pretože je to ekologické, je to proste darčekové vrecuško, ktoré môžete používať roky. Nie je to ako papier darčekový, ktorý sa dotrhá alebo prilepíte to páskou a potom to už musíte zahodiť. Toto naozaj vám vydrží. Fakt, tie sú super a tie určite budem používať aj tento rok. A mám tu posledné dve vianočné veci. Ako prvé je táto asi najmenšia krabička, čo tu dnes bola z krabičiek. A ja vôbec nie som domčeková. Akože také tie všelijaké biele domčeky a zdobené so zlatým a červené a tak. Ja na to vôbec nie som, ale tento domček, to bola láska na prvý pohľad. Toto je vlastne asi prvý domček, čo mám, pretože som neodolala, pretože naozaj som sa zamilovala. Ja som zvedavá, či to tak mám len ja, alebo či ešte niekoho z vás tak chytí za srdce ako mňa. Ja úprimne ani neviem povedať, že čím si ma tak získal. Vyzerá takto, je vlastne tmavo-zelený, taká tá vianočná zelená, opäť ako máme aj na tričku dnes. A má len takto škrydly, ktoré sú matné, biele a sú frckané práve tou zelenou znova. Úplne jednoduchý, fakt, že na môj vkus, ja by som povedala, že proste ma nezaujíme, že tu nie je žiadny veniec červený, nie je to dozdobené, nie je to dosť gíčové pre mňa, ale nejako si ma proste na prvý pohľad tak získal, že som ho musela mať. Cena bola 2,49, čiže 2,50. Má takto teda 3 okienka vpredu, z boku po jednom okienku
a vzadu dáte malý kahanček, zapálite a potom vám presvitá to svetlo a robí to ten pekný efekt. Či to tak budem používať, to neviem, pretože s mačkami je to trošku také diskutabilné. Oni nemajú pud seba záchovy, Yeti už raz mal spálené fúzy, ale to som ho nemala na starosť ja, toho vtedy strážila sestra, hej. Pri mne sa mu to ešte nestalo, ale keď tak si tam kúpim také tie kahančeky, čo sa dole vlastne zapínajú na nejakú baterku. Neviem, dajte mi vedieť, či aj vám sa tak páči ako mne, pretože ja to neviem vysvetliť. Tam ma niečo priťahovalo. A na záver asi najväčšia blbosť, čo som kúpila. Ale zároveň to je najviac taký ten vianočný efekt, ktorý si každý všimne na prvú dobrú. A to je táto mašľa. Opäť idem vám to rozbaliť, pretože sa to odráža. Je to teda takáto gičová, celkom veľká červená mašľa, ktorá sa dáva na dvere, tak ako to vidíte tu na tom obrázku. Vidíte, že je cez celé dvere, ako keby boli tak previazané stuhou ako práve darček, čiže je to presne ten efekt, že z diaľky vidíte tú stuhu, tú mašľu, čiže vám to udrie do očí a sú to tie Vianoce gičové, ako majú byť. Ja predpokladám, že si ju dám na tie dvere, ktoré vedú z chodby do obývačky, čiže nie na vonkajšie, ako je tu na obrázku, pretože za prvé to tam nikto neuvidí, keďže máme dookola plot, a za druhé je vonku Freja, ktorá by to pravdepodobne strhla alebo oslintala alebo čokoľvek, takže si to dám asi na tie dvere z chodby do obývačky. Nech to vidím ja, nech to robí radosť mne, tak ako som si to kúpila pre svoju radosť. Takže asi si to dám tam. Vôbec neviem, ako sa to tam akože bude upevňovať. Fakt nemám potuchy, predpokladala by som, že tam bude nejaký suchý zips alebo niečo. A nie je tu napísané, ako sa to upevňuje, takže zistím. Možno to bude len proste okrúhle, viete ako, že to nemá koniec a iba to tam navlečiete na tie dvere. Uvidíme cez Vianoce, keď budem zdobiť. Môžete mi dať vedieť, čo si o tomto krásnom giči myslíte vy, lebo chápem, že toto nebude šalka úplne pre každého. Nie je to v žiadnej zlave, takže 4,49 a predpokladám, že majú aj zlatú a zelenú, pretože veľa tam majú rôznych takýchto mašlí, aj na stoličky, aj na vence, aj na stromčeky, aj na všetko. A vždy majú zlaté, strieborné, zelené, červené. Dokonca aj bordové, myslím ešte. Z dnešného teda prvého takéhoto ala vianočného videa, alebo s vianočným nádychom by to bolo všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo, že ste si ho užili aspoň tak ako ja, pretože ja mám naozaj zo všetkých tých vecí úplnú radosť, pretože po roku znova vianočné veci, ja sa neviem dočkať, ako vytiahnem tie krabice s tými vianočnými vecami a začnem to tu zase ukladať. Dám vám hore na jednu alebo na druhú stranu moje vianočné video z minulého roka, kde som vám ukazovala taký house tour, kde sme si prešli celý dom a vtedy som to mala vianočne vyzdobené, takže presne na to sa teším aj tento rok. Majte sa krásne, ak sa vám takéto videá páčia, chcete ma podporiť, tak viete, čo máte spraviť, hoďte mi sem odber, like, alebo ten komentár, ktorý ma tiež poteší, pretože ja si všetky čítam, snažím sa reagovať aspoň srdiečkom, keď už sa mi nedá odpísať, takže uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Majte sa pekne a dajte mi vedieť, čo ste si ulovili na Sinsei vy, pretože fakt podľa mňa nemajú konkurenciu a majú tie ozdoby úplne najkrajšie, aspoň teda podľa toho môjho štýlu, ale oni tam majú aj rôzne iné štýly, majú tam aj naozaj také jednofarebné, elegantné, strieborné, biele, zlaté, každý si tam nájde, čo sa mu páči. Končím. Ešte vám natočím tie veci samostatne. Papa. Musím to ukončiť. Ja by som kecala a kecala. Papa.